Austrálčanka Nada navštevuje športový klub na pobreží Nového Južného Walesu. Obľubuje ranné plávanie a zdá sa, že sa bude musieť vzdať tohto svojho zvyku. Vedenie klubu totiž poslalo Nadi varovný list, v ktorom ju upozorňuje na nevhodné správanie sa v šatni. Klub ju upozornil na porušenie pravidiel, podľa ktorých v šatniach nie je prípustná nahota a ak sa bude naďalej v šatni vyzliekať, neobíde sa to bez následkov. Nada reagovala nasledovne. V určitom momente sa musíte vyzliecť, aby ste sa mohli obliecť, vymeniť si teda oblečenie. Preto máme šatne na prezliekanie. Mám takmer pocit, že by som sa mala hanbiť za svoje telo, dodala. Úžasné, Austrália ide dopredu. Treba ale poznamenať, to sa v tejto správe nepíše, ale nie sa to píše, že tá Nada má cez 50 rokov a ten športový klub chce týmto opatrením chrániť deti. Zase jedným... Vôbec mi to nepripadá smiešné nejaké teda. Ja viem, že to prípada ako, celý tento prípad ako úplne absurdný, tak keď to číta, ale zase vždy môže byť ešte aj horšie, lebo však uvedome si, že ešte teoreticky mohla potrebovať súhlas notára a, na tú nahotu, že čiže v plavkách, mokrá, uzimená, ešte šup-šup notáro a potom s tým lajstrom vedúcemu klubu. Tak to mohlo dopadnúť. Mišo, my máme dnes svoj deň, my dvaja, lebo presne na toto som si ja presne pomyslela, však minule sme toho Čepčeka tu nie prepierali, že musíš mať to povolenie, no, a štempel, aby si mohol pozerať porno. No takže, či už ti to Austrálčan... Má svoje Čepčeky, no? Že či sa... že ja si zase myslím skôr tak, že či by tam ten Čepček nemal ísť. Sa na to trošku pozrieť, že čo to, či tam už nie sú nejaké náznaky porna, vieš? Ja teda navrhujem, že by mal ten Čepček do Austrálie vycestovať, celú vec prešetriť a ostať tam. Nemôžem si pri tom prezlíkaní nespomenúť na môjho kolegu, na Silvestra Ferko di Barbora, ešte v čase, keď vy ste neboli na svete, hovoril nasledujúcu sentenciu. Ale viete čo, mňa už to herectvo nebaví. No tak ráno stanem, vyzačiem si pyžamu, oblečiem si sako nohavice, idem do divadla. Sako nohavice, vyzlečiem divadlo, oblečiem si kostým na skúšky, áno, a skúšam do druhej, o druhej vyzlečiem skúšobný kostým, oblečiem si sako nohavice, idem do televízie. V televízii sa vyzlečiem sako nohavice, oblečiem si kostým a pracujem v televízii do 6. Večer o 6. idem z televízie na predstavenie v divadle, vyzlečiem si sako a kostým a dám si kostým divadelný. Po skončení divadla vyzlečiem si tento kostým, oblečiem si sako nohavice, idem zase do televízie o 10. Áno, tam si oblečiem kostým a potom skúšam, pracujem do tej 10. v druhej noci, vyzlečiem ten kostým, oblečiem si sako nohavice, potom idem domov, vyzlečiem si sako nohavice, odvyšiem si pyžamo a tak to ide celý týždeň. Mňa už to nebaví. Ale fakt, to je pravda. No áno. To je hrozné. To je hrozné. Podľa mňa už nastal čas trošku otabuizovať tú nahotu. Strašne máme taký, akože ja neviem, že čo je na tom zle, však to je normálna vec. Ja si pamätám, ja ako študent ešte som teraz takto šokoval našu pani poštárku, keď som sa ničoho nič v dverách zjavil nahý, hej. A dodnes neviem, že čo ju viac šokovalo. Či môj pamprlák, hej, akože... Alebo fakt, že som vedel, kde býva. Je k tomu Čepčekovi. Ano. Podľa mňa Čepček by sa nemal montovať do sexu, keď je to dobrý kresťan. Lebo ako náhle si pri sexe dáš Čepček, je to proti Bohu. Poďme ďalej. Dobre. V Samovej hlave to znelo vtipnejšie. Áno, ja som sa zabával, celý čas som sa na tom zabával. Vy ste mi to pokazili. Stačí, keď to chvíľu trvá, kým to dojde, ja sa doma tak narehocem. Zavolaj mi potom.